Súpi sa o to trháte. Áno, aj, TikToky. Málo je tej masti. Ale nie mi to nie sa ja potom či do nej. Do roka, do dna. Ja som čo zvedavý, že to čo. Zvali vyhrá? Ježiši, ako sa lakáš. Ďakujem. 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 Čo tam máme? Čo je tam, ten oni štanci, že to bude na tom vyzemí, no. Tak oni ti majú obraz normálne, ešte on, keď bol tam. Duso, môžeš? Nie. A mám tu káru ináč. Nepojde sa ti ťažké domov. Čo si sa? Ja som sa nevršil, za to vidieť. Tretie miesto s konečným postom bodov 66 sa zúčastnilo mužstvo s číslom 7. Autowiner, minuloročný víťazí, tretie miesto. Díky. Dobre. Nemá sa to počuť teraz, tak vyrovať, rozlišie. Prvé miesto s celkovým počtom bodov 73 vyhralo súťažné mužstvo som 5 Meniškovci. Na prvé miesto. Takže prvé miesto 79 bodov. Súťažné mužstvo číslom 10 MTB cyklisti. Vyhrávajú druhý kotlík. To znamená, že majú dva kotlíky už. Foto! Chceš veci?